Keď som zhruba po 2 rokoch dokončil rekonštrukciu nášho bytu, nastal taký veľmi zvláštny a špecifický problém s odpadmi. Celý čas som si pripúšťal chybu ja, že proste chyba je na mojej strane, pretože som možno nezvolil úplne vhodný typ žľabu alebo vhodné technické prevedenie odvodnenia sprchovacieho kútu, ukážem potom určite v detaile. Začal proste odpad zapáchať po prakticky veľmi krátkej dobe od spustenia sprchovacieho kútu do bytového režimu a plného užívania. Vždy som sa to snažil odstraňovať nejakými bežne dostupnými chemickými prostriedkami. Robil som všelijaké možné opatrenia pred sprchovaním, po sprchovaní, do otokového žľabu a aj do umývadla som vždy sypal soľ. Ani to proste nepomáhalo. Celé tie postupy som potom musel vždy opakovať. Skúšali sme sodu, savo, sifo, sodu, savo, z týchto všetkých chemií. Verím, že som príčinu už našiel. A čo som s tým teda urobil? Poďme sa na to pozrieť. Musím rozmontovať túto 110-kovú rúru, ktorá je napojená na závesný záchod a budem tam vkladať obdobné odbočky, ako sa nachádzajú na tomto hlavnom potrubí. Budem tam montovať odbočky s priemerom 50 a 45 stupňov, čiže v podstate úplne to isté, čo sa nachádza tu hore. Tieto pôvodné budem potom zaslepovať. Takto nejak to zatiaľ vyzerá. Teda jedna odbočka, druhá odbočka, rúrka a do rúrky nasadím späť koleno a ideme sa povenovať preloženiu odbočiek. Jasné, aby som ešte nezabudol, ono je to spojené s takým veľmi zvláštnym a veľmi vtipným príbehom. Raz večer sa mi stalo, že som si čistil zuby, robil tú klasickú večernú hygienu a keďže bol všade kľud a ticho, tak som už z diaľky počul prichádzať nejaký veľmi zvláštny zvuk. Nechápal som absolútne, čo sa deje, čo za podivuhodné zvuky to sú. Musím sa priznať, že som mal popky v gatiach, pretože som fakt netušil, čo prichádza, čo bude toho vyvrcholením. Ten zvuk sa proste približoval. A čo chvíľa začal žľab originál chrliť vodu. Wow! Myslel som, že som zažil práve nejaký ukaz z Akty X. Srdce, normálne ventilátor. Som počul, jak mu srdce bije, ale to bol normálne ventilátor, čo z neho vyšlo. Má si počul, nenormálne, že rýchlo ide srdce, ale si počul taký zvuk. Nezastaviteľné údery srdca. Tak si hovorím, bratu, ukľudni sa, však toto musí mať nejaké logické vysvetlenie. Samozrejme, že málo. Som si uvedomil, že počujem zvuky hore nad našim bytom. A v tom mi došlo, že pre pána kráľa však to suseda čistí sifóny a odpadové rúry. Takže
ten tlak FIFA je skutočne, ale skutočne neuveriteľný. O tomuto príbehu sa všetci smiali, až kým sa to nezopakovalo druhýkrát a za prítomnosti svedkov. A potom my vlastne všetci uverili. Všetci sme sa zhodli na tom, že snáď to bude ten najväčší problém. A teda verím, že to niekoľko mesačné zapáchanie odpadov je už definitívne vyriešené. Krása, krása, paráda, máme hotovo, všetko je teda premiestnené do tejto novej odbočky, ktorú som vyrábal dodatočne kvôli závesnej toalete alebo závesnému WC. Tak, dobre. Krásne, ešte sem skúsim vojsť, aby ste to videli. Všetky tie pôvodné som teda zaslepil. Tak ešte sa presuniem sem dolu, aby ste to videli aj z toho spodného detailu. Tak, dobre. Tak a ešte v detaile ukážem teda to prevedenie. Vyberiem nerezový kryt von. No a tu už sa nachádza samotný žľab. A tak to nejak teda vyzerá tá vpusť. Je to žľab v podstate ako keď si predstavíte niekde vonku kanál, ktorý má bočnú vpusť. Je to chodníkový štandardný kanál, čiže aj toto je teda klasický žľab s bočným vývodom. Je to od firmy Peštan. Tento nerez sa v celku doškrabal za relatívne krátke používanie. No ale tak, to je život, to je realita.